1948 sa komunisti usilovali sústrediť všetku moc do svojich rúk. Ovládli parlament, keď vo voľbách v máji 1948 presadili, že o priazeň voličov sa mohli uchádzať len povolené politické strany v rámci jednotnej kandidátky Národného frontu. Postupne sa vytvorila jednotná celoštátna sústava organizácií riadených KSČ. Občan mal poslúchať a presne vykonávať to, čo určila strana. Na propagáciu svojich cieľov využíval totalitný režim kultúrnu a osvetovú prácu a uvoľňoval na to značné prostriedky. Obce dokonca súťažili, kto vyviesli viac prútačov a transparentov. Do sprievodu na 1. mája museli nastúpiť všetci žiaci, študenti i pracujúci. Nacvičovalo sa pochodovanie a volanie Nech žije Sovietský zväz, nech žije Československá sovietská republika. 1. maj, 1. maj. Komunisti si vychovávali nástupnícku mladú generáciu prostredníctvom pionierskej organizácie pre deti a zväzáckej organizácie pre mládež. Ich symbolmi sa stala červená pionierska šatka a modrá zväzácka košeľa. Sľubujem pred svojimi druhmi, že budem pracovať, učiť sa a žiť podľa pionierských zákonov, aby som bol dobrým občanom, svojej milovanej vlasti, Československej socialistickej republike a svojim konaním chránim česť pionierskej organizácie Socialistického zväzu mládeže. Žiari šatka pionierská, skače veľmi krásny kvet. Žiari šatka pionierská, cez dlhý 25 liet. Utkaná je z bojov z práce, utkaná je z radosti. Nesieme jej pozdrav prúci, plný detskej vďačnosti. Céčka, zbírá céčka, v tom je tá léčka a ja som o tom neměl ani zdání céčka, že zbírá Na podporu splnenia plánov sa organizovali rôzne dobrovoľné brigády vo voľnom čase. Osobitnou kapitolou boli stavby mládeže. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevinně, tak prosím Pětku, ne, tak prosím Pětku, ne. Ne, Pětku, ne, Pěta jsem ztracený, táta se rozlobí, zas budu trestaný. Že jsem chyběl a láku nedohnal, já budu asi pít, takže aby to vzal. Musel jsem brát a doma pomáhat, věřte 3 dní, nechci se vymlouvat. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevinně, tak prosím Pětku, ne, tak prosím Pětku, ne.